Našlo to dievčatko. Našlo to dievčatko, špinavú mokrú vec, zadúpanú v blate v sichravom počasí. Kdeže kde? Kde sa tam vzala? Symbol sa zachoval, farba to vzdala. Detko jej riekol, viac než len vetu. Vraj je to vlajka niekdajšieho štátu. Spýtavo hľadelo, nerozumelo. Niekedy mali štát, nazývali to tak. Ich ľud mal svoj jazyk i svoje zákony. Žiaľ to ľudia vzdali, už nie sú na koni. Povedalo si dievčatko vetu pred spaním, tento klenot nájdený raz do krásy obnoví. Zjednotí ľud, národ bude mať opäť svoje len. Jej srdiečko malé bije hrdo pre svoju zem.